Moje základné fajberky, bez ktorých vlastne už nefungujem viac ako 4,5 roka. Tak keď začneme z kuchyne, pozrieme sa na to, ktorá je z tých mojich topiek. Na samom začiatku to bola Home S1, alebo vlastne je predchodkynia. Všetky fajberky sú balené ekologicky, není tam použité ani veľa farby. Vidíte, že je to vlastne bielo, len čierne línie, zelené označenie a označenie vlastností každej fajberky. Či už sa to týka leštenia, absorpcie alebo čistenia. Táto fajberka do kuchyne, tu som používala roky, nie túto konkrétnu, ale tento typ. Hej, je štvorcová, z jednej strany je naozaj veľmi drsná, zoškrabe vlastne nečistoty, najskôr sa s tým umie nečistota a potom sa vylešti. To som sa na začiatku čudovala, keď som mala prvé video, kde som umývala plastovú misku od škvárkovej pomazanky a všetko išlo krásne dole. Dneska, keďže už používam aj trošku taký čistiaci prostriedok na riad, tak používam túto fajberku Home S15, pretože je trošku hrubšia, má tam niekoľko svojich týchto vrstiev, takisto je z jednej strany drsná, z druhej strany je hladká. Mám tu rozsypaný prášok, pred chvíľočkou sa mi rozsypal na stole, v ktorom sa vlastne tie všetky fajberky čistia. Mystic prášok, 1 lyžička do takého litra vody, zhruba je to prášok taký guličkový, ako tu je vidno na tej fajberke. Všetka nečistota tej fajberky vlastne vypláva na povrch a takýmto spôsobom sa všetky vyčistia. Nie len fajberky, biele ponožky, prádlo, odtoky, hrnce, ťažko dostupné miesta, kávovary a podobné. Proste tento Mystic je naozaj úplne topka. Hej, všetko sa s ním dá veľmi pekne vyčistiť. Do kuchyne ešte podľa mňa patrí Home S3. Takáto utierka, ja ju mám v ružovej forme. Keď je ona namočená, vyžmýchaná silno, veľmi dobre vsaje, dosepá vlhkosť. Keď je vyžmýchaná, veľmi pekne bez šmuch vyčistíte sklokeramickú dosku, nerezové povrchy, linku, povrch linky, steny, proste úplne ja túto milujem. Keď potrebujete, že dáte riad do umývačky, riadu ostáva vám hrniec, vlhko pretriete, hrniec je v momente čistý, respektíve suchý, je úplne výborná. Keď potrebujete umyť napríklad len 2-3 taniere, ja si to dám na linku, na vrch dám tie taniere na odkvapanie, toto sú za mňa topky, ktoré jednoducho musí mať každý, aby tú kuchyňu mal vybavenú čisto, bez akejkoľvek prídavnej chémie. Prečo bez prídavnej chémie? Pretože keď umývame riad jarou alebo v umývačke riadu, tak zostanú stále pozostatky chemikálií na tom riade. Potom z toho riadu, z tých tanierov, lyžičiek myjeme a dostávame to automaticky do seba, do svojho tela. Chceme sa krmiť chémiou? Na to si odpovedzte vy sami. To by bola kuchyňa. A do kuchyne ešte patrí aj Mystic pasta, ktorá veľmi pekne vonia citrónovo. Je veľmi dobrý pomocník pri vydrhnutí hrncov, plechov alebo trúby na pečenie. Proste je veľmi dobrý pomocník, veľmi dlho vydrží. Mystic prášok záleží od toho, ako často chceme prečistiť tie svoje fajberky. Ja tým, že nemám umývačku riadu, tak to čistím 1-2 krát do týždňa, ale vlastne tam je len 1 lyžička. Hej. K tejto Mystic paste odporúčam ešte použiť disk. Tento disk je stará línia, ale ja ho už používam roky. Používam ho v kúpeľni, na vaňu, na umývadlo, na drhnutie. On má takú špeciálnu štruktúru. Je to v dnešnej línii, je to Home S2. A keď sa pozrieme naň zbližšia, ukážem vám to na novšom, tak je taký zvláštny, taký drsný. A tým, že jak je drsný, tak veľmi dobre
vyčistí ľahko všetky nečistoty. Pričom treba dávať pozor je vodovodné kohútiky, pretože niektoré sa tvária, že sú kovové, ale kovové nie sú, tak treba len na takom mieste vyskúšať, aby ste si ho moc nepoškrabali. Mne sa to síce nestalo, ale známym sa už stalo. Ja som s tým dokonca vyčistila aj nárazník od asfaltu, ale to takisto upozorňujem. Pozor na to, keď máte vysoký lesk, alebo tak vyskúšajte len na kúsočku, aby ste si nepoškrabali ten daný povrch, ktorý nechcete poškrabať. OK? Tak, to sme prešli do kúpeľne, univerzálna. No teraz sa ospravedlňujem, ale ukážem vám rukavičku z univerzálnej fajberky. Túto veľmi ľúbim. Táto je tiež zo starej línie. Vidíte, že sa stále používa. No mám ju fakt už tých 4,5 roka, pretože som si ju na začiatku zobrala. Z času na čas ju vyperiem, neperiem ju stále. Vyčistím, pretože takto utieram prach všade, kde potrebujem. Zdvihnem, chytím do ruky, pretrem, či, ja neviem, sklo v obývačke, listy na rastlinách, proste všade, hoci kde som, keď potrebujem rýchlo pretrieť zrkadlo na chodbe, pretrem aj s týmto, akože fakt výborný pomocník, naozaj sa oplatí si zobrať túto rukavičku, dokonca aj deti, ktoré neradi upratujú, tak tým, že to dostanú na ruku, tak sa hravou formou vlastne zúčastňujú upratovania domácnosti. Univerzálnu mám ešte jednu, alebo mám ich teda viacej, ale keď splnili svoj účel a už sa mi nedali tak vyčistiť, tak znútra poputovali na terasu a podobne. Mám, alebo k topánkam mám túto, ktorou som vlastne ešte prednedávnom ukončila vysúšanie okien, keď som umývala okna. Okná umývam zásadne fajberkou na sklo a na okná. To je úžasný pomocník, žiadny sprej, žiadna chémia, žiadne špekulovanie, či tam bude, čo bude, ako bude, nie je vôbec. HomePay 1 je fantastický pomocník na okna. Toto naozaj musíte mať, dámy, pretože sa mordovať s oknami, pokiaľ sa vysušia, vyleštia, nie. Na mokro, ja touto som dosušila, do sucha, alebo keď tak... Dajme tomu, som použila staré tielko a s touto som umýla rámy, parapety zvonka, znútra. Okná sú čisté a zase nedýchame žiadnu chémiu. Pretože keď si predstavíme, že urobíme veľké upratovanie, dáme nejaký prípravok na dlážku, vytreme nábytok, vytreme okná, tak vojenský chemik povedal, že naozaj toto prostredie môže byť pre náš organizmus úplne nie je celkom priateľné. Nechcela by som použiť slovo nebezpečné, ale nie je celkom priateľné. Mám ešte tú kašku jednej univerzálnej utierky. Táto utierka je od pudingového kakaového prášku, ale o tom mám v inom videu informácie, prečo používam puding a k čomu a prečo používam vlastne túto fajberku. Keď by ste mali aj len túto fajberku, tak ako bolo vidno na tej rukavičke, ona je veľmi taká hebká z jednej strany, z druhej strany hladká. Pôsobí antistaticky, trebárs na televízor alebo na také elektrospotrebiče. Pozbiera aj omrvinky, keď máte malé deti a na gauči vám zostanú omrvinky, jednoducho sa to dá. Položíte na ten gauč a oni sa prilepia, tak povediac, na túto takúto chlpatú časť tejto fajberky, je proste podľa mňa dokonalá. Takže kuchyňa, 2 fajberky používame, alebo túto, to už je na voľbe, keď chcem niečo pevnejšie do ruky, tak si myslím, že táto bude lepšia. Do kúpeľky proste disk, univerzálnu 1, respektíve 2, alebo pokiaľ chcete, tak rukavičku, a 100% fajberku na okná. A k tomu 2 mistiky, aj pastu, aj prášok, aby ste mali 2 úžasných pomocníkov, ktorí vám pomôžu aj s vonkajškom, aj s fajberkami. Mistik prášok sa dá použiť
na všeličo, na odtoky, do pračky na bielenie, keď sa rozpustí, na miesta, kde sa ťažko dá dostať, do kávovaru sa dá použiť, fľaše, keď sú kojenecké dudlíky, vyváriť, v tom sa dajú, proste má vybieliť prádlo, známa bieliť tým ponožky, proste fakt sa dá na veľmi široké použitie je tento Mystic prášok a nič nejaké podobné som nikde nenašla na internete, také ako je práve toto. Takže toto je taký základ. Ja som vyhodila všetky chemické prostriedky, pretože chcem po nás zanechať čisté prostredie pre naše deti. Spolu s manželom máme 6 detí, momentálne iba 10 vnúčat a záleží mi na tom, čo po nás zostane. Pretože majetok, to s tým je len neplecha do dedičstva, ale keď zanechám čistejšie prostredie a poviem o tom ľuďom, že môžeme zanechať po sebe čistejšie prostredie a viacerí sa pridajú, čo sa ľudia aj pridávajú, tak pomôžem nielen svojim deťom, ale aj deťom iných ľudí a iným ľuďom. Pridaj sa k nám a pomôž sebe, ostatným. Bez ohľadu na to, že to v prvom rade pomáha nám podporiť naše zdravie, tak aby sme neboli trávení alebo otrávení našim okolím.